Ja som mala veľké šťastie, že moje prababičky mi zanechali recepty, písali do takých starých zošitkov, ešte švabachom. A tá jedna, baronesa Koháriová, bola veľmi rozšafná. Recepty písala asi takto. Vraz do toho 10 vajec. Druhá bola, myslím, že trocha lakoma. Tá napísala, prosím, daj do toho 5 vajíčok, ale stačia aj 3. A keď ich nemáš, nič sa nestane. Ďalšie recepty sú tzv. Susedské. Ako dobre vytočiť susedku? Jeden takýto recept vám môžem dokonca darovať. Zoberete úsmev číslo 4, na konci noža pár zrniečok chrobákov do hlavy, závisť susedskú a nevraživosť. Toto všetko pomiešate a je to famózne. Uvidíte to na Evičke Krížikovej, potom ako som jej to servírovala v inscenácii Recept od starej mami z roku 1980. Dobrý deň, prosím, ja by som toto... Ja. Môžem ďalej? Neruším, nebudem zdržiavať. Ale o čo by ste ma zdržiavali? Môžem? Dobrý deň. Tu sa vykladajú karty. Stavme sa, že uhádnem na čo? Na svadbu. Prosím vás, ja svadba. Sadnite si. Ale nie na vašu, no predsa na Evičkinu. O, čo? Ale Evička má ešte dosť času. Dáte si kávičku? Áno, rada. Len či nezdržujem? Ale vôbec nie. Čo som to chcela? Evičke by ste to mali vyhovoriť. Stále sama, stále doma, stále v robote. A roky utekajú. No a čože je to už za úspech? Vydať sa. To je len druhá šichta. Ešte aj o chlapa sa starať. Nech sa páči, cukor. Ďakujem, ja otočnem. No to viete, to je náš ženský údel. Ale zoberiem si. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Naša Hanka je rovnako stará ako vaša Evička a už sme krstili tretie vnúča. Joj, ja som vám priniesla z krstín. Nech sa páči, ochutnajte. Tak. To je od vás, milé. No. Tak tretie. Ja vám gratulujem. Chlapec ako buk. Taký bol šťastný môj zaťko. Po dvoch dcerách. Konečne chlapec. Veru, aj vaša Evička by už mala. To by vám bolo tu veselo. Ač, ani neviem. Nie, viete, my sme si už zvykli na pokoj. A dieťa to je kriku. Je to, viete, plno plienok. Evička dlho študovala, nedávno len promovala. No, už sú tomu 2 roky, nie? Čo skončila. Moja Hanka sa vydávala, keď mala 20. No, ale ona neštudovala. Ona sa vyučila za kaderničku a to je oveľa kratšie to. No veď práve. A ako dobre zarába. Zas si kúpili nové auto. No to viete. Kaderničke každý dá. Ale kto už čo dá takej doktorke? Keby bola špecialistka. Ešte tomu na stredisku. A na detskom. No. Ďakujem za kávičku. Už musím ísť, to viete. 3 vnúčata. Po tú misku si prídem niektorý deň. Tak dovidenia. Dovidenia. Ja vytrafím aj sama. Ďakujem. Dovidenia. Ďakujem za kávičku. Dovidenia. Koláčiky za to nemôžu. No prosím. Tretie vnúča. A ja ani jedno.